A keďže Honda nemá tlmiče, tak počas jazdy som musel vytuningovať sedadlo a pozrieme, z čoho sa skladá. Takže, toto originál sedadlo, ktoré tu máme, je vytuningované o ďalšie časti, napríklad tieto podložky na cvičenie, rovno dve som tam dal, aby to bolo mäkšie. Potom Dan mi na ulici v Turecku našiel takú hrubšiu podložku, ktorá tiež zjemňuje otrasy. No a pod ňou sa ešte nachádza aktuálne teda mokrá vec, lebo sme plávali. Ale to je taká vlastne taký vankúš z Iránu, čo som kúpil. To je pod ňou. No a vlastne sú to 4 časti. Celé to je obalené touto vecou. To je na sedačky originál z Turecka, asi za 70 centov, celkom dobre to drží, takže týmto spôsobom sa dá vydržať tá dlhá jazda, inak by som asi už prišiel o chrbát. Originál sedadlo je úplne tenučké, to je akože to je úplne nič, takže